Dobrý deň, vážení diváci, milí poslucháči, vítajte v ďalšej relácii Let's Talk Business. Moje meno je Adam a do dnešného štúdia prijal pozvanie Milan Markovič. Milan, ahoj. Ahoj. A Milan je lídrom digitálnej agentúry FX. A my sa dnes budeme rozprávať o marketingu a o tom, čo vlastne sa za posledné obdobia a roky na, mar na poli marketingu stalo. Ale ešte predtým, ako prejdeme k samotnému marketingu, ja by som sa chcel opýtať, uh, ty si človek, uh, ktorý sa hrdí titulom, že je certifikovaný Google Trainer pre podnikanie. Čo to vlastne znamená v realite? Ako sa dokáže človek stať takýmto Google trénerom. Tak uh, nie, ten proces výberový nie je až taký náročný. Skôr je dôležité to, aby človek na sebe pracoval v tej oblasti, pre ktorú chce byť certifikovaný tréner. To znamená, na to, aby som sa stal, tak som musel pár rokov školiť, prednášať a mať na určitej úrovni vlastne svoje znalosti v rámci digitálneho marketingu. A v rámci toho príjmacieho procesu som v podstate spravil case study firmy, ako som vlastne posunul našu digitálnu agentúru za dva roky v rámci toho podnikania. Čiže v realite to znamená, čo, že, že chodíš po prednáškach a môžem si ten Google špecialista priamo certifikovaný od nich a že máš to právo chodiť medzi tých ľudí a hovoriť s nimi o marketingu. Tak skôr to také ako keby taký, uh, taký odznak kvality toho, že Google uh, mi dá ako keby túto pečiatku, že už som na nejakej úrovni a a, a mám možnosť tým pádom ľudí vzdelávať v tomto smere. Samozrejme, ako Google tréner, aj komunikujem vzdelávacie programy, ktoré má samotný Google ktoré sú zadarmo a sú práve na rozširovanie rôznych soft skills alebo hard skills v rámci práve digitálneho, či už marketingu alebo rôznych podnikateľských štartovacích neziskových projektov. Jasné, s tým určite súvisia nejaké líderské schopnosti. Ja som v jednom rozhovore sa práve dočítal, že, že chceš byť rešpektovaným lídrom. A vieš, nám to približí, Čo to vlastne pre teba znamená byť takým lídrom? Tak to, je, to je strašne ťažká otázka, lebo toto, toto že, že som niekde o sebe povedal, že chcem byť rešpektovaným lídrom, vychádzalo práve z toho, že som si spravil vlastnú víziu. Že som si povedal niečo, k čomu chcem smerovať, ako taký základný bod pre, pre vlastnú motiváciu. Možno by som začal ešte, ešte o doskorej, ja som v podstate vyštudovaný architekt a, a k líderstvu, alebo k tomu, aby som viedol nejaký veľký tím ľudí, som sa dostal až po 15 rokoch či už podnikania v oblasti architektúry, alebo potom posledných 8 rokov som v digitálnom marketingu. A byť rešpektovaný súvisí s takou hĺbšou analýzou mňa, keďže ako dobrý líder alebo, alebo niekto, kto chce byť nejakým spôsobom vzorom pre ostatných v rámci toho, tej skupiny, tej firmy, tak v podstate som sa snažil spraviť ako keby obraz same seba. To znamená, prvom rade, aká som osobnosť, čo ma baví, čo ma motivuje, čo mám vášňou. A takisto aj na opačnú stranu, že čo je ten limit, ktorý ma limituje v tom, aby som sa nejakým spôsobom rozvíjal. A jeden z tých ako keby mojich limitov, ktorý ma brzdil, bolo, že som sa spochybňoval v tom, že či som dostatočne dobrý. A preto to mojou ambíciou byť je rešpektovaný, aby som, aby som, si túto svoju ako keby slabú stránku dokázal pred sebou postaviť a smerovať za tým, že, že to je môjim cieľom. Ale či som rešpektovaný, k tomu mám ešte ďaleko, lebo každá vízia by mala byť uh, veľmi motivačná a mali by sme k nej smerovať, takže to ešte, tam ešte nie som. Máš nejaký špecifický, že lídersky uh, štýl vedenia ľudí? Že vlastne ako pristupuješ ty k vedeniu ľudí vo vašej firme? Tak toho je, toho je veľmi veľa, čo, čo funguje a čo nefunguje. Uh, najdôležitejšie je taká autenticita. To znamená byť sám sebou, byť ten, ten Milan, ktorý predtým, keď nebol ten šéf, tak je aj teraz. Má ten istý humor, má ten istý prístup. Zahodiť ego, to bolo veľmi dôležité. Ja ako architekt som bol zvyknutý proste všetkým ľuďom hovoriť, ako majú bývať, ako majú žiť, ako má vyzerať prostredie, aby som ukázal, že som ten najlepší. Ale keď chcete byť dobrým lídrom, tak to ego vás brzdí, pretože potrebujete príjmať spätnú väzbu, zlepšovať sa, počúvať ostatných. A ďalšou dôležitou vecou je motivovať ľudí. To je absolútny základ. Vytvoriť im také podmienky, aby robili veci naviac, aby to robili radi, aby robili to, čo ich baví, v čom sú talentovaní. A to je absolútne kľúčové. Jasné, vy sa v EffectX venujete aj tvorbe digitálnych stratégií pre značky. Um, poďme si teraz pozrieť na to, že ako by <coughs> takéto digitálne stratégie mali vyzerať, ako by mali k tomu firmy pristupovať a ako sa vôbec buduje úspešná značka, lebo pre veľa firiem, pre veľa startupov je to veľmi ťažké vôbec pristupovať k marketingu a k značke ako takej. Uh, je, je to pre nich komplikované, tak môžeme spieť nejaké také základy. Tak, s každou značkou treba na začiatku sa ako keby veľmi baviť do hĺbky a spraviť si takú analýzu a väčšinou sa tej značky treba spýtať, že, že aký je názor na svet, čo chce, čo chce tomu svetu zmeniť, aká je jej misia a čím chce ten svet zlepšiť. Ak toto dokážeme zadefinovať a naozaj môže to byť aj obyčajný e-shop s, s plotmi alebo môže to byť obyčajný e-shop s nejakými krytmi na mobil ale pokiaľ vieme tam nájsť to DNA, že, že v, čom je, v, čom je, jedinečný, v čom je špecifický, tak sa na tom celý ten digitálny marketing dá stavať, pretože sa okamžite odlišujem od tej konkurencie a prinášam niečo, čo ostatní nemajú. Takže keď to jednoducho poviem, keď predávam kryty na mobil, tak v podstate zachraňujem svet od rozbitých displejov a, a môže to byť moja vízia, ktorou chcem ako keby prispäť. A už to, ako to spravím, že či budem najlacnejší, najdrahší, či budem najmodnejší, či budem ekologický, to už je potom len cesta k tomu, mať nejaké konkurenčné výhody. Ale dôležité mať to vlastné DNA a niečo, čo je jedinečné. Takže to je úplný základ, čím, čím začíname pri každej značke. Zistiť, č v čom je jedinečná, v čom je špecifická. A na základe toho sa potom o mnoho ľahšie robí tá digitálna stratégia. To znamená, povieme si, kde tá značka má komunikovať, čo má komunikovať, ako má komunikovať, ako intenzívne, akými farbami, na akom e-shope, alebo, alebo v akých médiách. Poznáme rôzne biznesy na trhu dá sa. Vôbec, alebo dá sa vždy od, odlíšiť od konkurencie, že je to také, že ľahké, alebo ako by som to povedal, máme tu, ako si spomínal, že rôzne s, s, firmy, ktoré sú že kaderníctva, potom máme uh, kryty na, na mobily, že dá sa vôbec, že nájsť vždy niečím, čím sa dá odlíšiť. A je to vlastne ten základ toho marketingu? Nie, nie je to základ marketingu, ale pokiaľ tak veľmi to zjednoduším, tak dôležitý je ten brand, tá značka. A tá, tá, pri nej je dôležité, aby bola zapamätateľná, aby bola výrazná v tom, aby ma oslovila, aby v tej krátkej pozornosti, ja, ktorú ja dávam ako keby v príjmaniu samotného reklamného vzdelenia, a to je jedno, či na Facebooku mám dve sekundy, pokiaľ prejdem ten screen, alebo v rámci nejakého portálu mi vyskočí reklama na pár sekúnd, tak ja potrebujem zaujať. A, a značka, pokiaľ bude rovnaká ako všetky ostatné, ničím sa nebude odlišovať, tak pre mňa ako spotrebiteľa Nemám tam ten ako keby, argument, prečo by som si mal vybrať práve ňu. Veľmi zaujímavé boli teraz štatistiky v rámci korony, že najviac korona pomohla práve značkám, ktoré boli dovtedy známe. To znamená, ako náhle ľudia sa presunuli do online, pretože bol lockdown tak primárne si vyberali značky, ktoré už dovtedy poznali a uprednostňovali ich pri tom výbere. Ono to celé súvisia aj s určitou psychológiou toho výberu. Pokiaľ je príliš veľa ponuky, tak je tzv. výberová paralýza a potrebujem si nájsť niečo, čo, čo mi uľahčí ten nákupný proces. Ak tú značku poznám, videl som ju, poznám jej komunikáciu alebo je mi sympatická, tak sa pre ňu rozhodnem, pretože si potrebujem zjednodušiť ten veľmi široký výber. Takže jedinečnosť značky je taký ako keby základný pilier, ale samozrejme netreba to robiť za každú cenu. Treba to robiť individuálne. Treba to odlišovať sa nie, že za každú cenu musím byť inej farby, ale tak, aby tá značka mala niečo, v čom je jedinečná. Mňa zaujala práve tá zapamätateľnosť, lebo niektoré značky sú zapamätateľné a niektoré nie. Tak v čom je to? Je to práve v tým, že tie niektoré značky nie sú tak jedinečné, alebo tie Iné sú zase viac jedinečnejšie. Tak môže byť aj najjedinečnejšia značka, čo sa týka názvu, farby alebo, alebo nejakého základného prvku, ale veľmi dôležitá je jej komunikácia, pretože um, ako marketer môžem povedať, táto značka bude symbolizovať toto, to, túto tému si obsadí, ale veľmi dôležité je to pretaviť do nejakej komunikácie. To znamená, aby som tú informáciu vôbec dostal k ľuďom, a potom je, potom je druhá vec, aká intenzita tej komunikácie bude a kde dokážem nájsť toho svojho zákazníka a osloviť ho. Sú to také všeobecné ako keby, pomenovania, ale funguje to presne tým spôsobom. Keď mám značku, ktorá má jedinečný produkt, ktorý nie konkurenc, konkure, alebo nemá konkurenciu na tom trhu, pokiaľ mám naozaj veľmi dobre postavenú komunikáciu, veľmi kreatívnu, postavenú na dobrých insightoch, čo zákazníci sa s tým vedia stotožniť, tak o to ľahšie to v tej komunikácii mám a môže mi to ušetriť veľký, veľký budget. A potom sú značky, ktoré to prevalcujú naozaj silou a veľmi silnou masmediálnou kampaňou, ako bol Launch napríklad Ebaudiu na Slovensko, alebo ako bol Dedoles v rámci televíznych reklám, alebo ako je Alza, ktorej intenzita je taká obrovská, že poznateľnosť tej značky sa vlastne dostala na veľmi vysokú úroveň. No, s tým asi súvisí už tá likvidita tej značky, mať toľko finančných prostriedkov, vedela zaplatiť takú obrovskú kampaň, ako to bolo v prípade Bautier alebo Alzy. A my sme sa o tom už, trošku mi to načrtli aj pre tie predkoronové časy, že kto bol ako pripravený na tú koronu, že kto bol viac zapamätateľný. Ale Slovensko je mladá krajina a pomerne aj máme tu mladé, mladé to internetové prostredie a, a celý e-commerce. A kam sme sa posunuli za posledných možno 5 rokov, keď tak povieme, že, že kde sme boli v kontekste marketingu a digitálnych kampaní pred 5 rokmi a kde sme dnes a kam smerujeme vôbec? Tak zase veľmi ťažká filozofická otázka, ale z takej tej, tej praxe tých mojich 8 rokov v marketingu ten posun je extrémne vysoký v rámci ako keby v rámci digitálneho marketingu tých znalostí, ktoré už tí marketáci, tie firmy, tí majiteľia, aj celý trh má. Naozaj posunulo sa to, kedysi sme ľuďom vysvetľovali, prečo majú mať na webe nejaké tlačítko, aby vôbec sa dala spraviť konverzia. A dneska už sa bavíme o tom, aký má mať e shop, aký má linkový profil, aké má štrukturované dáta. A už, a už tí klienti, tí marketáci to vedia ten najväčší posun je podľa mňa taká znalostná databáza. A je to práve vďaka tomu, že ten marketing je veľmi zdielný a, a, všetci marketiaci sa veľmi radi pochvália svojimi úspechmi, svojimi postupmi. Je veľa case studies, je veľa webinárov, veľa rôznych ďalších zdrojov, kde sa človek vie veľmi rýchlo vzdelávať a ten trh sa naozaj saturuje tými informáciami veľmi rýchlo. Prístup k tým informáciám je vlastne v tej digitálnej dobe k tým digitálnym informáciám veľmi ako keby dobrý. Takže myslím, že toto bol taký ako keby najväčší posun, že kvalita či už webov, kampaní, komunikácie, grafiky a všetkých týchto nástrojov, vzniklo naozaj obrovské množstvo komunikačných nástrojov od rôznych sociálnych sietí cez rôzne automatizačné túly, s ktorými sa dá vlastne vylepšiť celá komunikácia a celý výkon daných kampaní. Takže toto neuveriteľne rýchlo to v tom, v tom, digitále ide. A my sme potom prešli samozrejme do toho koronového obdobia, lebo nemôžeme ho nespomenúť, je to stále aktuálna téma. Ve, vieme možno povedať, že, že, ako sa zmenil digitálny marketing počas koronavírusu, lebo asi teda všetci už vieme, že tie firmy, ktoré boli pripravené a boli na internete a digitálne silné, tak z toho ťažili najviac. Ale uh, ako sa prispôsobovali aj možno, že iné firmy, ktoré mali dovtedy kamenné prevádzky a teraz ich zasiahla korona naplno, ne vyťažili z toho vôbec? Tak ono, ono, ten, treba si uvedomiť, že ten začiatok korony a ten prvý lockdown, ktorý bol na Slovensku, tak bol obrovský šok aj pre firmy, ktoré boli v digitále. A naozaj, že zastavovali kampane, pretože spravili, zlakli sa, spravili taký stop stav a povedali, nevieme, čo sa bude diať či nebudem musieť prepúšťať, či nebudem musieť zastaviť celú firmu. A skôr to bolo o šťastí, že ktorý segment um, mal to šťastie, že sa nezavrel, cestovné kancelári mali smolu, hotely častokrát mali smolu, uh, mnohé lekárne mali smolu, pretože mali vypredané do dvoch týždňov, všetci tovarov už predávali len drogériu. Takže tam to bolo ako keby častokrát o šťastí, že ste mohli mať najlepší e-shop na svete na lekár, teda na cestovnú kanceláriu a nepomohlo vám to. Takže ako keby to bol, to bol taký prvý šok, ktorý e, dal facku celému aj digitálu, vrátane. A, a druhý, keď sa, keď sa z toho firmy spamätali, zistili, že aha, ale máme tu nejaký digitál, môžeme začať predávať reštaurácie cez okienka, ostatní klienti z tých kamenných predaní presunú na svoj e-shop. Tak v podstate vtedy e, nastal šok v tom, že mnohí naozaj na to neboli pripravení. Či už e, softverovo, alebo neboli pripravení vôbec logisticky. Takže tiež sa nám stalo, že nám Marketax firmy zavolal uh, vypnite kampáne, pretože celá firma je teraz skladia a balí darčeky, pretože nám kamenné predajne zavreli a ten e-shop absolútne nebol logisticky pripravený. Takže ako keby ten začiatok bol veľmi ťažký pre všetkých, aj pre marketingové agentúry, aj pre klientov uh, naprieč, ako keby portfóliom. Bolo tam veľmi veľa šikovných, uh, ako keby startupov a šikovných ľudí, ktorí nezarábali na rúškach, ale práve rýchlo pretransformovali ten svoj biznis a to bolo úžasné že korona priniesla o mnoho väčšie zrýchlenie inovácií a hlavne digitálnych inovácií. Firmy, ktoré robili časokrát rok, rok a pol e-shop, tak boli nútení to spraviť o mnoho čase, o mnoho rýchlejšie a zmeniť všetky tie systémy, napojenia, aby mohli byť v obecnom digitále. A samozrejme aj malé firmy, malé cukrárne, malé, malé rôzne firmičky, s darčekmi a s inými vecami, potrebuje veľmi rýchlo postaviť nejaký e-shop alebo kampanie na sociálnych sieťach, aby dokázali uživiť ten svoj biznis, uživiť ľudí, s ktorými boli a s tým sme sa veľmi stretávali. A možno, možno po pár mesiacoch v podstate tam bolo vidno, že, že tí výťazí z toho vychádzajú práve, ktorí predtým boli pripravení a dokázali tie inovácie ešte rýchlo aplikovať. Zmenilo to celý ten... Celý ten biznis v tom, že mnohé firmy si uvedomili, aj firmy, ktoré komunikovali len s inými firmami, to znamená B2B segment, že oni musia byť prítomné v tom digitále, že nestačí mať toho obchodného zástupcu, ktorý zrazu nemal kam ísť, alebo nemohol nikam ísť a musia byť vlastne v tom digitále. A, a vlastne urychlilo sa celé aj používateľské správanie, tí zákazníci sa začali správať inač začali tie informácie o to viac hľadať na tom internete a to nákupné správanie vlastne sa zmenilo. Ja už dneska, keď hocikam idem, v podstate si pozriem uh, web, toho, web, web tej predajne, či sú otvorené, či sa tam dá parkovať, uh, aké majú sortiment, či to vôbec majú skladom, až potom prichádzam do častokrát aj do tej kamenej predajne. Takže celkom sa to zmenilo a naozaj veľká zmena bola práve príliv uh, ľudí zo segmentu, ktorí v tom, v tom digitále neboli a to boli napríklad seniory ktorí boli nútení, zrazu zistili, že nemôžu si kúpiť niečo domov, lebo sú tie predajne zavreté a boli na to zvyknutí. Takže tí, tí krásne prešli do toho digitálu a, a stali sa aj zaujímavou cieľovou skupinou pre mnohé značky. Načrtli sme už aj tému toho, že niektoré značky neboli pripravené na takúto rýchlu zmenu. Kde dnes robia firmy najväčšiu chybu pri kampaniách a pri vytváraní vôbec takéto stratégie? A, a ako by to mohli robiť možno lepšie? A na čo si dávať pozor? pri tom marketingu ako takom, pri digitálnych kampaniách, ako by to mohlo lepšie vyzerať celé? Tak obrovskou výhodou digitálneho marketingu je merateľnosť. To znamená, všetko dokážeme merať a to je, to je obrovská výhoda práve vyhodnocovania, čo funguje a čo nefunguje. A toto mnohé značky nerobia na 100%, na 100% prípadne uh, vyhodnocujú to zle alebo interpretujú tie dáta, ktoré majú, nie je úplne ideálne, ideálne. Takže uh, určite týmto smerom by som dával pozornosť. Mnohé značky sa nepoučili z toho, že nemajú spravenú dlhodobú stratégiu komunikácie. To znamená, ich komunikácia je nekonzistentná, riešia len akcie, riešia len príležitostne, ale nemajú takú dlhodobú ideu a jasnú konzistentnosť tej celej, celej firmy. Každý mesiac majú akciu na niečo iné, raz sú zelení, raz sú modrí, raz sú tí najlepší, raz sú tí najdrahší a, a, veľmi ťažko potom tá značka má nejakú pre toho spotrebiteľa tú čitateľnosť. Takže základ je možno vytvoriť si nejaký že plán tieto, toho digitálneho marketingu, kam chcem vôbec smerovať tým marketingom a čo chcem ním vôbec povedať. A tak. potom postupne prispôsobovať tie, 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 kroky. Presne to je tá stratégia, ktorá častokrát tým firmám chýba v tom začiatku, pretože sa nevedia pozrieť z dlhodobého plánu na to, že čo chcú dosiahnuť. Najlepšie sa nám vždy pracuje s firmami, ktoré prídu a povedia nie, že dneska začnem predávať a zajtra chcem byť milionár, ale vedia, že marketing je určitá investícia, že to nejakú dobu bude trvať, že je dôležité nielen investovať do toho výkonu, aby som predával aj do toho povedomia o značke a to sú častokrát naozaj plány na rok, dva, tri a vtedy tá práca s tou značkou aj s tou firmou je o mnoho, o mnoho úspešnejšia, ale je tam dlhší horizont. Že tá netrpezlivosť tých podnikateľov časokrát ide proti tomu, aby sa budovala nejaká hodnota tej značky a pre ten trh tá značka bola zaujímavá. Ty dnes robíš veľmi veľa prednášok, spomínal som, že si mal 5 hodinovú prednášku <laughs> pred chvíľou. Tak s čím, s čím, sa stretávaš? Čo ti hovoria tí, tí marketéri alebo tým, ktorým prednáša? Že či, aký, aký, najväčší problém riešia marketéri na Slovensku? Tak to, to, by som asi ťažko zovšeobecnil, ale veľmi veľa ľudí zaujímajú ako také základné dve témy. Jedna sú šírenie nepravd alebo hoxov na internete a druhá je nejaké sledovanie a, a dáta, ktoré vlastne odovzdávame. A, a pri tom prvom je to veľmi ťažké, pretože tie algoritmy, ktoré fungujú či už na Facebooku alebo iných, iných reklamných platformách, bohužiaľ fungujú spôsobom, kedy potrebujú uputať pozornosť a tým pádom uprednostňujú správy, ktoré sú kontrozverznejšie a tie nie vždy sú pravdivé. A druhá téma je ako keby bezpečnosti dát a sledovania. A to je zase téma, kde to vysvetľujem z takého iného pohľadu. Všetky tie reklamné systémy, všetky tie platformy, kde sa človek nachádza, tak v podstate zbierajú dáta o zákazníkovi alebo o potenciálnom zákazníkovi, aby ich odovzdali práve marketingovým agentúram, ktoré by čo najlepšie cieľili na toho zákazníka. To znamená, tie dáta, ktoré sa o tom človeku zberajú, sa primárne sú na to použité, aby som povedal, že si muž, máš toľko a toľko rokov, žiješ v meste, toto sú tvoje záujmy a preto si pre môj produkt, pre moju značku, tá najlepšia cieľová skupina a tú reklamu, ktorú ti poskytnem, tak je pre teba relevantná. Ako keby, že na teba cieľi ma neviem, kto si a zobrazujem ti v podstate hocekitova. Takže tie dáta sú na toto primárne používané. O, neviem sa vyjadriť k bezpečnosti dát, zabezpečovaniu a tak ďalej, zneužívaniu dát, to je úplne samostatná téma, ale, ale netreba za tým hľadať niečo zlé že primárne sa to na to používa. Ľudia si neuvedomujú jednu základnú vec. Platformy, ktoré sú zadarmo, ako je Facebook, ako je Google, ako, ako sú ďalšie sociálne siete, tak v podstate tým, tým, že ich využívam zadarmo, tak ja som ten produkt. Ja som ten, ktorého tá platforma vlastne predáva v reklame pre tie jednotlivé kampane, pre tých jednotlivých uh, inzerentov. Takže tam sa to otáča v tom, že nemusím si jakupovať ten prístup, ale ja som tá hodnota, ktorú tá, znač, uh, ktorú tá platforma vlastne predáva. Keď sa bavíme o Facebooku a týchto sociálnych sieťach, mne teraz napadla jedna otázka, často sa mi to stáva aj v okolí, že a neviem, či to je nejaká nepravda, alebo je to fakt a naozaj sa to deje. Keď sa len rozprávam o nejakom produkte, alebo o niečom, nejakú tému nahodíme, potom si otvorím ten Google o Facebook a naozaj mi tam vyskočí tie reklamy, o čo sme sa bavili. A, ne, ne, a nemal som nikdy pocit, že by som to dával do toho vyhľadávača. Je to možné, že nás nejako... Že to je nejako prepojené? Ako to funguje? Ja rozumiem, možné je všetko, ale zatiaľ žiadna z týchto reklamných platformiem nepriznala, že by hlasové vyhľadávanie mala zaradené. V, v Amerike je hlasové vyhľadávanie už veľmi silný trend, to znamená, ľuďom sa už nechce písať a, a vyhľadávajú na Google alebo, alebo inde naozaj hlasovo, na iných vyhľadávačoch. U nás to ešte nie je, ale tú technológiu Google, YouTube a ostatné platformy, kde je vyhľadávanie vo veľkom objeme tak má. Ale či sa používa na toto, nedokáže nikto potvrdiť a keby som to vedel, asi som hodne bohatý človek. A <laughs> dnes mám ale pocit, že na Slovensku máme strašne veľa ľudí, ktorí sa venujú marketingu. Vieme, alebo má, máš nejakú definíciu, že čo je dobrý a zlý marketing, čo je dobrý a zlý marketér možno. A hovorí sa, že je zlá reklama, je, dobrá, je, je reklama, aj antikampaň je dobrá kampaň. Stále to platí, alebo je to už zastaralý narratív? Myslím si, začnem od konca, že, že určite je to starý narratív. Uh, neradím to značkám, uh, odhováram ich od toho, pretože uh, je to krátkodobá stratégia ísť do, do konfrontačnej kampane, alebo ísť do kampane, ktorá nejakým spôsobom nie je, uh, nie je pozitívna. Uh, a tým pádom si oni ako keby znižujú hodnotu svojej značky a to nie je dobré. Možno na tom chvíľkovo zarobia, lebo to zaujme, ale nie je to dobré. Pokiaľ sa merajú samozrejme poznateľnosť značky, brand awareness a, a ďalšie ako keby parametre, tak aj negatívnou reklamou dokážem krátkodobo zvýšiť tieto pravidla, ale uh, hodnota sa znižuje. A pre mňa je základom dobrého marketingu tvorba hodnot. Tvorba niečo, čo tomu svetu prospieva, nielen predaj, predaj, predaj. Takže toto je ako keby téma, ktorú určite uh, rád tisíckrát zopakujem na každom fóre. Čo týka toho samotného marketingu, že ako som spomínal, že máme ich už asi, každá firma má nejaké marketingové oddelenie. A teraz, že čo, čo, je ten dobrý a čo je zlý marketing? Dá sa to nejako rozlíšiť? Skôr by som povedal, že slabý a silnejší marketing ako dobrý a zlý, lebo marketing je extrémne veľa vecí, ktoré dokážem robiť. Naozaj marketing je to, že klientovi na konci roka dám nejaký darček. Aj to je marketing, to je nejaká starostlivosť o neho. Marketing je aj to, že mám na aute nálepku firemnú. ET marketing. A teraz čo je dobré, čo je zlé. Skôr je o tom, že čo funguje, nefunguje, čo je lepšie, čo je horšie. Um, to, čo, to, čo mňa veľmi mrzí a preto aj moja motivácia a motivujem k tomu aj kolegov, aby sme prednášali práve na vysokých školách, je. Že, že ten, ten aparát školský ako keby o mnoho pomalšie reaguje, ako je dynamický vývoj toho digitálneho marketingu a nedokážu dostatočne rýchlo dať do praxe alebo dať do tých osnov práve predmety, ako sú sociálne siete, ako je digitálny marketing, ako je správa kampaní. A preto je dôležité, aby tam chodili ľudia z praxe a vychovali tú ďalšiu generáciu, aby, aby ten marketing robila lepšie, kvalitnejšie, aby, aby fungoval. Takže ťažko nejaké všeobecné argumenty, že čo funguje, čo nefunguje. To, čo každému odporúčam, keď začína robiť nejaký svoj marketing, aby si to otestoval a zistil, zafungovalo mi toto, prinieslo mi to niečo, bola na to nejaká odozva, získal som z toho nejaké lídy, predaje, niekoho som zaujal a vyhodnocovať. Keď to nebolo, správme to lepšie, inšpirovať sa, inšpirovať sa konkurenciou, ako to robia, poďme to robiť lepšie inšpirovať sa z toho bežného života, ako ten zákazník, čo sú jeho bolesti, čo jeho trápenie, čomu čo vlastne riešim tým svojim produktom a komunikovať to. Komunikovať nejakú hodnotu, to znamená dávať nejaké rady, dávať návody, dávať niečo, niečo nezištne, niečo naviac, aby som ja nešiel len za tým predajom, ale, ale spravil si okolo tej svojej značky aj nejakú, nejakú, trvalú hodnotu. Som sa chcel práve opýtať, čo taká reklamná kampaň, alebo digitálna kampaň musí mať a čo musí splniť, to asi je to, čo si práve teraz povedal. Ja viem, že ty e, mentoruješ aj startupy na Slovensku v oblasti marketingu. S čím sa stretávaš? Lebo niektoré startupy sú, že technologické startupy nemajú ešte peniaze na veľké marketingové týmy, ani na agentúry. Aký majú oni nejaký prvotný obraz o marketingu a čo im možno radíš? Ako by mali pristupovať také firmy, ktoré ešte sú len na úplných začiatkoch, ešte nemajú ani investíciu možno a už chcú nejako postupne predávať svoje produkty na trhu? tak častokrát s tými startupmi je problém v tom, že nemajú práve zastúpenie niekoho, kde je marketingovo zdatný v tom týme, lebo mnohokrát sú to práve náčenci, či už pre tú technológiu, pre ten nápad, alebo pre ten produkt, ktorý vymysleli. A potom vlastne potrebujú niekoho, kto im s tým pomôže. A to najťažšie na začiatku je, ako keby im jasne povedať, že sú veci, ktoré treba aj delegovať, na ktoré potrebujú pomoc, či už je to agentúra, freelancer alebo, alebo niekoho prijať do týmu, aby im s tým pomohol a hlavne začať práve tou dlhodobou stratégiou a povedať si, čo je cieľ. Mnohé startupy majú úplne inú stratégiu, pretože potrebujú veľmi rýchlo naraz, potrebujú veľmi rýchlo zvýšiť na tom trhu hodnotu, aby získali investora, aby, aby ukázali, aký ich obrovský potenciál. A to je úplne iná stratégia aj v komunikácii, aj v tých kanáloch, ktoré sa vyberajú na to, aby, aby som ukázal ako keby hodnotu tej, tej, tej firmy aj čo sa týka jednotlivých kanálov, do ktorých investujú a jednotlivých vecí. Takže toto je najväčší problém, že sa tam nestretávam s ľuďmi, ktorí sú znali uh, ako keby toho marketingu a ťažko sa samozrejme spolupracuje s ľuďmi, ktorí o tom nemajú uh, ako keby ani páru. Vysvetliť sa to dá, ale horšie je, že to nevedia zrealizovať. Že keď im poviem, nastavme si teraz uh, jednotlivé procesy, harmonogram toho, čo budeme robiť, kedy budete mať web, kedy budete mať aplikáciu, kedy budete mať urobenú Facebookovú stránku, ako máte nastavenú komunikáciu, pokiaľ oni nevedia, o čom rozprávam, tak je to o mnoho ťažšie im to nastaviť tak, aby to fungovalo. Ale samozrejme, veľa príkladov mám, kde sa dokázali s niekým spojiť, dokázali nejakým spôsobom počúvať tie rady a aplikovať ich a teraz sú to veľmi úspešné firmy. Takže možno, možno nechať si poradiť. Hmm. To je základný. Keď sa definície. tak opýtam, že, že ako by podľa teba mala vyzerať že ideálna digitálna kampaň, je, je nejaká taká definícia, Má, máš ju vôbec, že ako by si to... No, Definoval. Keby som vedel, tak všetky také máme, spravené. Základom úspechu každej digitálnej kampane, pokiaľ je tam agentúra versus klient, tak je tá spolupráca. Dôvera, transparentnosť, jasne si, jasne si na rovinu povedať, aké sú cieľe, očakávania, čo tá agentúra dokáže priniesť, čo, aké, čo dokáže odhaliť ten klient zo svojho či už know-how, alebo, alebo celých, celých dát. To je základná vec, mať tam tú dôveru. Musí to byť partnerstvo, lebo inač, inač to nefunguje. Uh, druhé, aby bola ideálna kampanie je o tom mať nastavené všetky merania správne, všetky prepojenia, napojenia. Dneska je to extrémne zložité mať dobre nastavené naozaj ciele na webe, všetky spôsoby merania, aby sa to dalo následne vyhodnocovať a samozrejme uh, byť dostatočne odvážni v tom skúšať veci a testovať, aby sme zistili, čo je to najlepšie, čo môže fungovať. Pretože uh, úplne zázrak nedokáže každej značke tá agentúra vymysleť, aby hneď tá prvá kampaň, hneď to prvé cieľenie, hneď tá prvá komunikácia zarobila milióny. Takže časokrát sa AB testuje, zistuje sa, či tento banner, či táto usmievavá tvár je lepšia, či toto cieľenie je lepšie, či tento kanál nám prináša to, čo, to, čo od, od toho očakávame. A potom je to o tom počas tej doby, keď sa tá kampaň robí, to optimalizovať. A s klientom sa dohadovať, kde pritiahnuť, kde priškrtiť, kde pridať ten rozpočet, ktorý kanál ešte vyskúšať a do čo sa zapojiť. Keď sa bavíme o digitálnom marketingu, čo je dnes pre firmy dôležitejšie, vytvoriť ten public awareness nejakú... nejakú neviem ako to je po slovensky, aby tá značka bola rozpoznateľná na trhu, alebo aby z toho zišli nejaké lídy samotné a už potenciálny zákazník. Čo je viac? Dnes? Tak ani jedno nie je viac, ani jedno nie je čisto správne. Je dôležité, aby to bola práve súhra. Aby, aby ten klient od začiatku aj investoval do, do toho povedomia o značke, ale samozrejme, aby aj išiel na to, že začne predávať. To znamená, je tam dôležité mať nejaký optimálny pomer medzi tými výkonnostnými kampaniami, ktoré mi zabezpečia predaje a medzi tým, ako si budujem značku, či už nejakým obsahom alebo, alebo nejakou zaujímavou komunikáciou. Alebo obsadením si nejakej témy, v ktorej som, v ktorej som silný. Takže je to presne o vyváženom tom pomere. Časokrát to súvisí so stratégiou toho, toho klienta, ktorý povie, mám sezónu, potrebujem rýchlo zarábať a vtedy povedomie o značke a ide bokom. Alebo je to klient, ktorý povie, áno, mám dva roky na to, chcem tento trh obsadiť, chcem to budovať kvalitne, poctivo, mám, mám na to investíciu a vtedy viem, že, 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 ten pomer môže byť úplne iný, ako keď potrebujem rýchlo predávať. A, a, keď klient povie takú tú neobľúbenú vetu všetkých marketiakov, že to, čo mi to zarobí, do toho marketingu dám. Takže... Ja, toto mi napadlo, že, že ja presne neviem, ako to Henry Ford povedal, ale nejako takto bolo, že keby som mal posledných 5 dolárov alebo tak, že, že, že 3 by dal do marketingu, že, že, že stále to platí, že väčšinu peňazí firmy dnes spendujú na marketingové aktivity a prinášajú im to uh, potom zisky, alebo už to dnes neplatí, dá sa to robiť aj inak. Tiež by to tak bolo, ale nie, ani to nedáva úplne zmysel. Samozrejme, bavíme sa vždy, keď sme na úrovni e-shopu, kde robíme výkonnostné kampanie, tak tam samozrejme potrebujeme vedieť, akú ten produkt má maržu a potom vieme, do akého PNO, do akej nákladovosti tej kampane sa môžeme dostať, aby klientovi sa oplatilo cez tú kampaň predávať tie produkty. Takže tam sa dokážeme dostať naozaj na presné čísla toho, kde sa musíme držať, aby sme, aby sme to predávali. A... Pri elektronike sa hýbeme s maržovosťou okolo 5 Pri výrobkov, ktoré si ten človek vyrába sám, alebo to môže byť naozaj nejaká značka, kde je veľká pridaná hodnota alebo luxusné produkty, tam môže byť aj 50 na aj 100 marža. A tam už úplne ináč sa, sa rieši ten marketingový budget. Keďže spustíte kampaň na lietadla, že predávam, no tak uh, tam jeden, jeden lead, jeden, čo si to lietadlo kúpi, no možno vyjde naozaj 10 tisíc eur, možno aj 100 tisíc eur a to lietadlo stojí 2 milióny. Takže pri takomto pomere uh, sa treba na každý ten produkt uh, pozerať a pri tom e-shop je to ľahšie, lebo sa to dá presne vyhodnotiť na, na tú kampaň. Pri rôznych službách, alebo tam, kde uh, robím povedomie o značke, tam, tam už tie ciele sa úplne nadstávajú stávajú, aj tie investície sú, uh, sú v iných sumách. Na Slovensku sa často bavíme o odlive mozgov do zahraničia, bavíme sa o tom, že nám tu chýbajú vysokoprofesionálni ľudia, či už v IT segmente, v zdravotníctve a podobne. Ako je to v segmente marketingu? Chýbajú nám ľudia, alebo? Chýbajú obrovskí ľudia. Je to naozaj veľmi ťažké nájsť, nájsť ľudí a myslím to aj na juniorské pozície. Tým, že práve ten digitál, tá korona naštartovala dôležitosť toho digitálneho marketingu, tak naozaj čo má ruky, nohy, tak mám pocit, že robí dneska v marketingu. Uh, pozeral som teraz koľko pracovných pozícií, tak sú naozaj stovky na rôzne marketingové a IT, IT pozície, takže naozaj tí ľudia nie sú. A moja obava je, že nielen, že sú, nie sú na Slovensku a naozaj nie sú ani tu, tu v Strednej Európe, my tým, že sme agentúra aj v Českej republike, tam mám pocit, že ten problém je ešte, ešte horší, tam keď človek chce marketiaka, musí ho preťahnuť z inej agentúry a to nie je, úplne, nie je úplne ideálne, takže naozaj... Uh, ako dotiahnuť ľudí späť? Netuším, skôr si myslím, že to je otázka na, na, na politické kruhy, ako tu zlepšiť, či už podnikateľské prostredie, alebo tu zlepšiť princíp a celú atmosféru, ako to tu funguje, aby ľudia mali k, ten, k tomu štátu dôveru a, a vedeli tu, bez nejakých byrokratických veľkých bremien rozbehnúť úspešný biznis, lebo časokrát to ide ľahšie v zahraničí. Jasné. Tak všetci veríme a dúfam, že sa to podarí. Milan ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor, bolo to veľmi inšpirujúce. A ďakujem, že ste pozerali túto reláciu a tešíme sa na ďalšie. Toto bol Milan Markovič zo spoločnosti FXX. Ahojte. Ahojte.